postava, zamastenej gate aj hlava. Nemal námietky, takže uňho zostávam. Učím sa tu vrčať, učím hrísť, z toho hnedu, čo ja sa môžem zísť. Brešem o 106, strážiť stádo, to je veľká česť. Mám sa výborne, mám kde spať a mám čo jesť. Posielam ti pohľadnicu z miest, kde som zišiel zo služobných ciest.